Lencov zákon. Ako rýchlo zistiť smer indukovaných prúdov vo vodiči? Videli ste, že s Feredejovým zákonom je to pomerne komplikované. Musíte mať presne určenú orientovanú slučku, normálový vektor, vedieť, ako sa vypočíta fi, podobné veci. Ukazuje sa, že existuje jeden veľmi šikovný spôsob, ako rýchlo predpovedať, v ktorom smere sa budú indukovať prúdy v týchto situáciách. A prišiel na to Lenz čo je ruský fyzik nemeckého pôvodu, žil niekde v pobaltských krajinách, v tam, patril do tamojšej nemeckej minority, alebo možno aj majority, neviem, ako to bolo v tom čase. No a to, čo on povedal, bolo toto. Indukovaný prúd tečie v takom smere, aby svojimi účinkami pôsobil proti zmene, ktorá ho vyvolala. Toto je znenie Lencovho zákona. Indukovaný prúd tečie v takom smere, aby svojimi účinkami pôsobil proti zmene, ktorá ho vyvolala. My ukážeme na tomto videu nejaký jeden prípad, kde si ozrejmime, ako to on myslel a čo, to, čo sa vlastne týmto myslí a ukážeme, že ako to použiť. Dobre, takže poďme rovno k prvej modelovej situácii, experiment, ktorým osvetlíme Lencov zákon. Poďme na takýto obrázok. Predstavíme si takúto aparatúru. Máme tu kovové jadro, kovové jadro, toto sivé, valcového tvaru, na ktorom je navlečený, ale voľne, tak aby sa ho nedotýkal, prstenec z vodivého materiálu, ktorý je dvoma nevodivými nitkami pripojený k nejakému držiaku tuto hore. Tento prstenec sa môže pohybovať viac menej, pokiaľ nenarazí na... Je tu dosť veľa miesta medzi ním a tým valcom, valcovým jadrom, takže môže sa pohybovať smere pozdĺž cievky buď tam, od nás, alebo k nám. čiže takto sa môže kývať na tých dvoch nitkách. Máme tu zdroj elektromotorického napätia, máme spínač, ktorý je zatiaľ vo vypnutej polohe a nejaký rezistor. Čiže samozrejme vodič, ktorý je tu navinutý a vytvára cievku v tomto obvode. No a teraz to, čo budeme skúmať, je taká otázka, že čo sa stane, ak zapneme spínač? Ukazuje sa, že keby ste robili tento experiment, tak to, čo sa stane, je to, že ten spínač sa nám prudko po zapnutí, teda nie ten spínač, ale ten prstenec sa nám po zapnutí spínača prudko vyhodí v smere von. Čiže ten prstenec sa odpudí od tejto cievky. Pôjde preč. Samozrejme po chvíľke sa vráti, pokýva sa a zastane v rovnovážnej polohe. Ale po zapnutí spínača ho to prudko odhodí. Mali by sme vysvetliť tento efekt, Najprv ho vysvetlíme, vysvetlíme ho najprv cez Feredejov zákon, potom sa pozrieme na to, že ako sa zmenilo B v prstenci a aká bola teda zmena B -čka. a nakoniec, akým smerom pôsobí magnetické pole BP od prstenca vytvorené indukovaným prúdom v prstenci. No a potom povieme, ako to ten lens vlastne pre túto situáciu myslel. Takže poďme teraz na, tu, na to, že si predstavíme, že sme ten spínač zapli, takže nech je zapnutý ten spínač. Keď je, ten, keď je ten spínač zapnutý, tak obvodom pravdepodobne by mal tiesť prúd od plusu, tu na je plus na baterke, takže obvodom by mal tiesť prúd, ktorý by sme mohli e, znázorniť farbou, čiže takto, takto tečie prúd, predtým tiekol žiadny prúd, teraz tečie taký prúd. To znamená, touto cievkou odzadu pre, prechádza odzadu a tuto pôjde takto. Tu napôjde, toto bude smer prúdu takto a takto napríklad aj tu v tomto mieste pôjde smer prúdu v tej cievke späť do obvodu cez rezistor, spínač a takto bude chodiť dookola. Čiže takto by mali ísť elektrický prúd v tej, v, v, tom, v tej cievke. Teraz by sme mali zobrať, zobrať pravú ruku a pomocou pravidla pravej ruky odhadnúť, že akým smerom pôjde magnetické pole vnútri cievky. No a ak teraz priložíte pravú ruku k tej cievke tak, aby zohnuté prsty ukazovali smer prúdu v, cievke, v tých vod, v druhotoch cievky, tak stýčený palec vám bude ukazovať, aké je magnetické pole v cievke. A magnetické pole v cievke v tomto okamihu teraz, magnetické pole v cievke teraz, má smer evidentne takýto. Čiže toto je pole B2. B2 je magnetické pole v čase po zapnutí spínača. Čiže v cievke je takéto magnetické pole. Dobre, my si teraz vyberieme kladný smer obehu tejto slučky, tejto tu, toho prstenca, taký kladný smer, aby, aby sme mali magnetický indučný tok e, cez, tu, cez ten prstenec, aby sa dal vypočítať ako plocha tej, toho prstenca krát veľkosť toho B. Čiže budeme chcieť, aby normálový vektor toho prstenca, aby normálový vektor toho prstenca išiel v smere tam, čiže v smere toho B. Čiže ak má ísť takto normálový vektor, tak kladný smer obehu prstenca nezostáva nič inšie, aby bol takýto. Toto bude kladný smer obehu prstenca. Kladný smer obehu prstenca. Podľa pravidla pravej ruky, keď priložíte pravú ruku k tomu prstencu tak, aby prsty ukazovali kladný smer obehu toho prstenca, tak potom normálový vektor ide tam. Za takýchto okolností sa magnetický indukčný tok ten v čase po zapnutí, cievky, po zapnutí spínača fi 2 rovná jednoducho B2 krát S. Prečo B2 krát S? No a prečo tam není kosinus alfa? No lebo medzi normálnym vektorom a indukciou je uhol 0, čiže kosinus 0 je 1, čiže je to navyše kladné Φ2. Pred, toto je po zapnutí spínača. Po zapnutí pred zapnutím spínača, pred zapnutím spinača netiekol cievkou žiaden prúd, vnútri cievky nebola nebolo žiadne pole, to znamená, že prstencom nebol žiadny magnetický indukčný tok, čiže magnetický indukčný tok prstencov, prstencom pred zapnutím phi1 bol nula. Čo sa stalo? Magnetický indukčný tok sa zmenil. Zmena magnetického indukčného toku bude phi2, tok na konci minus phi Jedna. A tá zmena magnetického indučného toku nám očividne vychádza B2S, čo je kladné číslo. To znamená, že delta fi lomené čas delta t, za ktorý tá zmena nastala, nám vyjde kladný výraz, ale to ďalej znamená, že indukované napätie, ktoré vieme, že je podľa Faradovho zákona minus delta fi lomené delta t, bude číslo záporné, lebo delta fi delta t je kladné, lebo delta Phi je kladné. Takže záporné indukované napätie nám preženie touto tu, touto tu, týmto prstencom, nám preženie to záporné indukované napätie záporným smerom prúd indukovaný. Čiže indukovaný prúd v tom prstenci nám potečie, indukovaný prúd v prstenci potečie takto. Toto je prúd prstencom IP. Toto je prúd v prstenci I s indexom P. No a tento prúd v prstenci si všimnite, že bude mať oproti prúdu v cievke ktorý je tu teraz nadol a ten prstenci ide nahor, opačný smer. Čiže čo robia dva prúdy, ktoré idú opačnými, sú rovnobežné, ale idú nesúhlasnými smermi? Vieme, že sa odpudzujú. Čiže Feredejov zákon nám vysvetlil teraz, vysvetlili sme, prečo sa to odpudí. Odpudí sa to preto, lebo indukovaný prúd v prstenci a prúd, ktorý tečie cievkou, sú opačných smerov. Preto sa to odpudzuje. Dobre, takže toto je vysvetlenie toho javu, že sa to odpudí cez Faradayov zákon elektromagnetickej indukcie. No lenže teraz by sme to chceli pozrieť cez Lencov zákon. Tak poďme sa pozrieť, čo sa deje, keď prstencom sa naindukuje prúd IP. Keď sa v prstenci naindukuje takýto prúd IP, tak to zároveň znamená, že v prstenec vytvorí svoje vlastné magnetické pole, lebo je to ako keby s prúdom, ktoré podľa pravidla pravej ruky, keď, ho, keď priložíte pravú ruku k tomu prstencu tak, aby prsty ukazovali smer obehu indukovaného prúdu, tak vám vyjde, že v tým prstencom vznikne magnetické pole, ktoré pôjde v tomto smere. Ja ho môžem označiť BP. Magnetické pole prstenca vytvorí sa v smere takomto. No a teraz prečo má taký smer? No, len nám hovorí, že, tie účinky, že prúd sa indukuje v tom smere, aby jeho účinky, to je, aby jeho magnetické pole, sa snažili zrušiť zmenu, ktorá ten indukovaný prúd vyvolala. Tak čo za zmena vyvolala indukovaný prúd? Tak poďme si to predstaviť. Na začiatku bolo B, magnetické pole vnútri toho prstenca bolo nulový vektor. Môžem ho nakresliť takouto bodkou. B1. Nulový vektor magnetického pola tu bol na začiatku. Potom, po zapnutí spínača, bol vektor magnetického pola vnútri toho prstenca v jadre B2. Ako, aká bola zmena? Zmena to je to, čo musím pripočítať k B1, aby som dostal B2. Čiže zmena toho magnetického poľa vnútri jadra je tento vektor delta B, ktorý sa rovná B2 vektor minus B1 vektor a z hodov okolností sa rovná B2 vektoru. Čiže čo má na svedomí indukovaný prúd v prstenci? Práve táto zmena delta B. Delta B je vektor, ktorý má smer vektora B2. Zmena je v smere od nás a Lenz nám hovorí toto, že indukuje sa prúd v takom smere, v tom prstenci, aby jeho účinky, to je jeho magnetické pole BP, sa snažilo umenšiť túto zmenu. Takže chápeme, prečo magnetické pole prstenca ide v smere proti delta B. Preto, aby toto delta B s čítaním z ním zrušilo. Čiže Nemohol by sa, sa prúd indukovať, keby sme teraz zabudli na naše odvodenie cez Féredéov zákon, prúd by sa nemohol indukovať v prstenci opačným smerom, smere nadol, takto, lebo keby išiel takto, tak magnetické pole BP by išlo v smere rovnákom ako delta B. Tak ono by vtedy tej delta B, tu delta B nesnažilo sa zrušiť, ale práve že posilniť. No a, a Lenz hovorí, ja ešte raz ukážem toto, že... Indukovaný prúd potečie v takom smere, aby svojimi účinkami, to teraz treba čítať medzi riadkami, čo sú to jeho účinky, no jeho magnetické pole, aby svojimi účinkami spôsobil spô proti zmene, ktorá ho vyvolala. Čo bola tá zmena, ktorá vyvolala indukovaný prúd? No práve to bol zmena magnetického poľa. Zmena magnetického poľa to je vektor delta B. Delta B má na svedomí to, že sa indukoval prúd. Prúd sa musel naindukovať v takom smere, aby svojim magnetickým poľom toto delta B chcel rušiť. Čiže my by sme mohli pekne predpovedať smer, smer toho Ička, indukovaného v tom vodiči, aj cez Lencov zákon. Dobre. Toto bolo, bola situácia, ktorá sa deje pri zapnutí spínača. A teraz poďme znovu, dáme si druhú otázku. Tá istá aparatúra, ten istý obrázok. Čo sa stane, ak vypneme spínač? Čiže predpokladajme, že spínač bol zapnutý a my ho vypneme. To znamená, že so spínačom urobíme takýto proces, že bol zapnutý a my ho rozopneme, vypneme. Keď bol zapnutý, tak obvodom tiekol pekne si elektrický prúd týmto smerom, ičko, išiel tu na takto späť, čiže aj tadiaľ tiekol prúd i, tiekol prúd i a keď bol dlhodobo zapnutý, tak sa vnútri, vnútri, toho magnetické pole vôbec nemenilo a určite, keď už dlhodobo bol zapnutý a tiekol ten prúd i v tej cievke, tak vnútri toho prstenca netiekol žiaden indukovaný prúd. Lebo indukovaný prúd tečie len vtedy, keď sa mení tok vnútrom prstenca. No a keďže tok je tu ustálený, dlhú, dlhú dobu tiekol prúd i, tak tok bol ustálený, takže vnútri prstenca sa nič neindukovalo. Uh, magnetické pole, ktoré vytváral ten ten, to jadro vnútri prstenca. Magnetické pole od jadra išlo takto. Ja ho môžem označiť B1, lebo to je magnetické pole pred akciou. Naša akcia bude rozopnutie toho spínača, čiže pred rozopnutím magnetické pole bolo také. Bolo to B1. Po rozopnutí spínača, keď rozopneme spínač, tak prúd v obvode postupne klesne na nulu a magnetické pole vnútri toho jadra bude nulový vektor, čiže B2, B2 je znázornená len bodkou. To je magnetické pole po vypnutí spínača. No a teraz, aká bude zmena magnetického pola? Zmena magnetického pola je to, čo musím pripočítať k vektoru B1, aby som dostal vektor B2. Čiže zmena magnetického pola, zmena magnetického pola bude takýto vektor delta B, tento vektor delta B, ktorý sa rovná B2 minus B1, a keďže b2 bol 0, tak ona sa rovná mínus vektoru b1. Čiže minus je, zmena magnetického poľa je opačná k vektoru b1. Čiže to, čo nám teraz vyvolá indukovaný prúd, lebo tu sa nám teraz pri tom vypnutí naindukuje, v okamihu vypnutia sa naindukuje v prstenci prúd, tak to, čo nám vyvolá indukovaný prúd, bude práve tá, tento vektor delta b zmeny magnetického poľa. A čo hovorí Lenz? Lenz nám vraví, že smer indukovaného prúdu v tom našom prstenci má byť taký, aby svojimi účinkami sa snažil zrušiť túto zmenu. No účinkom toho magnetického prúdu je jeho vlastné magnetické pole toho prstenca. Prstenec bude mať svoje vlastné magnetické pole a my chceme, aby to jeho vlastné magnetické pole išlo v smere smere proti delta B. Chce ho zrušiť. Takže nič iné nezostáva, len to, aby smer toho prúdu v prstenci bol takýto toto bude IP. I v prstenci pôjde takto, čiže pôjde súhlasne so smerom prúdu v cievke a to znamená, že magnetické pole v prstenca pôjde takto. Toto bude magnetické pole B prstenca, ktoré pôjde pozdĺž osy tej cievky a pôjde tak, aby rušilo Delta B. Lenz nám predpovedá smer toho IP bez toho, aby sme sa zaoberali tokmi a podobnými vecami. Pomocou Lencovho zákona sme smer IP zistili. Teraz to bude mať aj prejav vonkajší, čo sa stane, keďže nám prúd potečie v smere pr v prstenci takto, naindukuje sa takto a cievkou ešte stále doteká prúd smere nadol, sú to súhlasne rovnobežné prúdy, takže čo sa stane je, že sa ten prstenec k tejto cievke teraz pritiahne. Čiže dôjde k tomu, že po vypnutí spínača nám toto tu, celý ten závit, celú tú celú po, pohyblivú prstenec hodí v smere k cievke. Na chvíľočku pôjde k cievke a potom sa vráti späť. Čiže po vypnutí spínača dojde k pritiahnutiu prstenca k cievke. Keby sme teraz chceli urobiť predsa len ešte aj popis cez Faradayov zákon elektromatickej indukcie, tak sa dohodnem znovu na kladnom smere obehu. Kladný smer obehu toho prstenca bude toto. Toto bude kladný smer obehu, takto. Takto. Takto bude kladný smer. No a poďme sa teraz pozrieť, aké je φ1. φ1, keďže tam bolo maximálne magnetické pole, tak Φ1, a keďže, keďže kladný smer obehu je taký a normálový vektor je taký potom, tak to Φ1 bude vlastne B1 krát S. Φ2, 2 bude vlastne na konci nulové magnetické pole B2 krát S, čo je nula, lebo pole je nulové. Delta Φ, čo je Φ2 minus Φ1, Φ2 minus Φ1, bude vlastne len, bude to vlastne 0 minus B1S a to je záporné. Čiže delta phi bude záporná hodnota. Delta phi bude záporná hodnota. Aký budem, aké bude mať znamienko delta phi lomené delta t? Keďže delta phi je záporné, delta t kladné, tak je to znovu záporná hodnota. Faraday, Faraday nám hovorí, že indukované napätie, indukované napätie Ui je mínus delta phi lomené delta t a to znamená, že nám vyjde kladné čiže prúd indukovaný aj napätie budú mať kladný smer obehu prstenca, čiže budú súhlasné s týmto smerom plus. Čiže vidíte naozaj, že aj Lenz predpovedal ten istý smer indukovaného prúdu prstencom, ako ho predpovedá Faraday. Faraday hovorí takýto smer, Lenz taký istý. Čiže toľko k týmto dvom príkladom použitia Lenzovho zákona máme tu tie isté otázky, na ktoré sme dúfam odpovedali. No a teraz prejdeme ešte k jednej pojmovej mape. Druhý experiment, tzv. Foucaultové, Foucaultové prú, prúdy, sa to má asi čítať, to je francúzske meno. Takže začneme elementárnou situáciou. Čo sa stane, keď cez ohraničenú oblasť magnetického poľa ťaháme obdĺžnikový kovový závit? Obrázok. Predstavte si, že homogénne magnetické pole je len tu v tomto štvorci, kde sú tie krížiky, tu už nie je. A teraz, keď zoberiem kovový závit a ťahám ho rýchlosťou V vonku, tak, tak, čo sa udeje je to, že, že, v tejto časti závitu sa nám bude indukovať elektrický prúd UI, ktorý pôjde takto, v tejto časti prúd, ktorý pôjde takto, no a on musí tadiaľ tiež prechádzať, kde není magnetické polo, lebo musí byť uzavretý ten prúd v tom závite. Čiže v závite sa nám bude indukovať elektrický prúd. No ako dôjdeme na to, že takým smerom Predstavíme si tu, že tu je nejaký voľný elektrón, že vlastne tu nabude to hlavné napätie, ktoré, ktoré to celé spôsobí. Keď si tu predstavíte podobne ako v experimente v predchádzajúcom učile voľný elektrón, ktorým pohybujeme v smere tam, jemu zodpovedajúci prúd je v smere doľava, podľa, Lencovho, podľa, podľa Flemingovho pravidla ľavej ruky, by sme mali získať magnetickú, magnetickú, silu na elektrón smere nadol. To znamená, keď elektróny pôjdu, budú pochodovať tým vodičom týmto smerom, tak kladný smer prúdu smer pohybu kladných nosičov naboja bude práve taký, ako som nakreslil. Čiže bude sa nám tam indukovať prúd. No lenže na, na, na elektrický prúd, ktorý je v magnetickom poli, pôsobí znovu podľa, Lencovho, podľa Flemingovho pravidla ľavej ruky, pôsobí magnetická sila. Čiže na túto časť vodiča, ktorá je tu v magnetickom poli, pôsobí sila nahor, na túto nadol, ale tá, tie nás nezaujímajú, lebo tie sa rušia. Ale na túto priečku bude pôsobiť sila v smere tam, a to znamená, že my budeme pri tom ťahaní toho, tej slučky vodiča, hej, toho uzavretého závitu, budeme musieť prekonávať túto silu FM a musíme sa namáhať. Čiže vytiahnuť závit z magnetického poľa stojí nejakú námahu. E, dobre, a teraz čo sa stane, ak namiesto čo sa stane, ak cez ohraničenú oblasť budeme ťahať obdĺžnikový plech na miesto závitu. Čiže teraz si predstavte, že na miesto závitu v tej, z tejto oblasti vyťahujeme plech. Plech je vlastne vodič, ale plošný vodič. On všade môže viesť prúd cez celú plochu. No a to, čo sa ukazuje, že sa deje, je veľmi podobná vec. V tom plechu sa indukujú výrivé prúdy, tzv. fukotové prúdy alebo výrivé prúdy a tieto prúdy potečú zhruba tak, ako som nakreslil. Bude sa to veľmi podobať na situáciu s obyčajnou slučkou a na tie prúdy nám bude pôsobiť magnetické pole silami. Tieto dve sily viac menej sa zrušia až na nejakú malú zložku v smere tam, ale te, táto sila bude významná a to znamená, že pri ťahaní toho, toho plechu vodivého pred z magnetického poľa znovu musíme prekonávať magnetickú silu. Čiže magnetické, magnetické pole sa nám, nám spôsobuje to, že je ťažké vytiahnuť z neho vodivý plech. A spôsobujú to vlastne tie výrivé prúdy, ktoré sa naindukujú v tom, v tom plechovom vodiči, plošnom vodiči. Fukoltové výrivé prúdy majú samozrejme aj nejaké využitie. Využitie týchto fukoltových prúdov, ja tu mám dva takéto prípady. Prvý prípad je, že keď toto by bola os, na ktorej je umiestnená ručička meracieho prístroja, ktorá môže robiť takýto pohyb, takto sa môže hýbať, ukazovať nám na niečo na stupnici, tak tu nadáme kovový plech, ktorý dáme medzi poli magnetu silného a vlastne tým, že sa tento plech bude hýbať v takomto magnetickom poli, budú sa tam vytvárať fukotové prúdy, ktoré nám budú spôsobovať to, že bude pohyb toho plechu tlmený. Čiže brzdenie pohybu ruči, ručičiek meracích prístrojov je jeden z efektov, kde sa toto používa. Ďalší efekt je v indukčných brzdách, ktoré sa vo všelijakých dopravných prostriedkoch používajú. Je krásny experiment, ktorý si potom ukážeme na, v triede, na internete si ho pozrieme. Keď by ste zobrali takto plech, ple, teda nejak, nejaké také, takéto súčiastku, takúto v tvare proste z kovu, komplet vyplnenú skovu, ktorá sa môže na tejto osi kývať tak, ako naznačuje šípka. A tuto by ste dali dva silné elektromagnety a tu na, medzi nimi by bolo homogénne pole v tejto oblasti, tak pri tom, ako by ste spustili tú súčiastku pri kive, ktorá by išla sem, tak by ste zistili, že, že by sa zastavila ako keby utlo, hneď ako by vstúpila do toho magnetického pola. Ona proste sa rozbehne a prúdko sa tu zastaví. To pole je, ju prúdko zbrzdí to, prečo ju zbrzdí, už vieme, pôsobia magnetické sily na výrivé prúdy, ktoré sa indukujú v tejto súčiastke. Foucaultové prúdy má na svedomí, alebo objavil, alebo popísal francúzsky fyzik Foucault. On je známy aj tým, že vymyslel známe Fukotovo kyvadlo, ktorým sa dá demonstrovať to, že sa zemeguľa otáča. Dobre, toľko k dnešnej téme, viac na hodine.